Ak ste priaznivcami terénnych motorových vozidiel, určite ste si minulý týždeň nechali ujsť offroad camp v Sučanoch, na ktorom sme nechýbali ani my s našou kamerou. Milovníci adrenalínových terénnych jazd nielen z Martina si nenechali ujsť prvý ročník celotýždňového offroad campu, ktorý prebiehal na motokrosovej trati v Sučanoch. V prvom rade si myslím, že je to kemp priateľov, tých, ktorí majú radi offroad. My sme si ho nazvali offroad kemp. Ako máte možnosť vidieť aj za mnou, sú tu autá, ktoré majú jemne zvýšené podvozky a trošku väčšie kolesa. Sú to tí, ktorí majú radi naozaj trošku adrenalinovú jazdu. A sú tu vítani ale všetci, kto majú radi túto zábavu, tento druh zábavy, či už prídu na motorkách, na štvorkolkách a môžu sa tu s nami zabaviť. No a okrem toho tu máme počas celého víkendu naozaj zaujímavý program. Máme tu napríklad kapelu Carpina, zajtra príde AC/DC Revival, teda myslím si, že všetci sa majú na čo tešiť. Zatiaľ sem neprišiel nikto zo zahraničia, zatiaľ sú tu len Slováci, ale už tu máme Košičanov, máme tu Oravákov, už sú tu aj ľudia z Bratislavy, takže z celého Slovenska. Offroad camp v Sučanoch prebiehalo 30. júla do 6. augusta a v rámci týchto dní si mohlo mnoho zdatných šoférov terénnych vozidiel vychutnať bohatý sprievodný program. Máme niekoľko súťaží, v prvom rade sme ich trošku popreháňali po tratiach tu po cestách v okolí Martina, kde sme našli niekoľko naozaj zaujímavých aj historických pamiatok, ktoré sme im týmto spôsobom chceli ukázať. Každý má za úlohu nájsť napríklad niektoré z týchto pamiatok a potom za to budú dostávať body, nakoniec bude samozrejme odmeňovanie, no ale čaká nás aj taká tá naozajstná offroadová časť, kde práve v tomto areáli na tejto bývalej motokrosovej trati si budú môcť vyskúšať svoje zručnosti, bude sa samozrejme jazdiť aj na čas, no a ten najlepší bude odmenený. Naša trať je naozaj zaujímavá, máme tu niekoľko takých záľudností pripravených pre našich chalaniskov, môže tu byť, teda bude určite kríženie náprav, máme tu napríklad sklon jedného kopca 38 stupňov, čo je naozaj dosť, je tu kopec z takých tých záľudných zákrut, ak to tak môžem povedať, a pevne verím, že nikomu sa nepodarí ani si len trošku oškrieť auto. Nebolo pochýb, že si tento kemp nenechali ujsť skutoční milovníci terénnych vozidiel a adrenalínových jazd. Prišiel som sem za zábavou, troška si oddychnúť, zrelaxovať a za adrenalínom. Ako dlho sa venujete takýmto jazdám? Asi tak rok a pol. No, je to taký relax. Keď som spoznal prvé terénne auto, tak to bolo veľmi krásny zážitok, tak som si to pomaličky stupňoval. Toto je už môj tretí miláčik, ale myslím si, že posledný, že najlepší, pretože už lepšie asi nie je okolo toho a príroda, relax, jazda v teréne, adrenalín, je to perfektné, je to také neopísateľné. Prvý ročník offroad campu majú organizátori úspešne za sebou a pomaly sa pripravujú aj na ten nasledujúci. Je preto možné, že sa z neho stane adrenalínová tradícia určená pre každého. A na záver ešte jedna dobrá rada pre nadšencov. Na takýto terén potrebujete špeciálne upravené vozidlá, takže to so svojimi autami radšej neskúšajte.